Ženy mi hovoria, že ten muž sa nesnaží, že doma nič neurobí, že bez nej sa to tam rozpadne, všetko je na nej, že má stále tú záťaž, že je z toho unavená, frustrovaná, nespokojná a že potom on sa aj na konci dňa dotkne, či bude niečo a ona má nervy, že čo? Veď celý deň sa tu len proste upraté bári. Je ti to známe? A teraz vypočuj tú druhú polku, čo muži zvyknú hovoriť. Muži zvyknú hovoriť zase to, že keď sa snažím niečo urobiť doma, tak ju to naštve. Nie je to pre ňu dosť dobré, je frustrovaná, nespokojná, urobil som niečo zlé, nestačí jej to, nie som pre ňu dosť dobrý. Ona nie je nikdy spokojná. Radšej nebudem robiť nič, úplne len to minimálne. Radšej sa aj opýtam, čo nakúpiť, čo mám spraviť, aby som nič nepokazil, aby som nebol ešte horší. A nie je to preto, že by nechcel ti pomôcť, ale nechce byť odmietnutý, nechce byť kritizovaný. Tak od toho ide ďalej. A tá jediná šanca, kde konečne nemusí performovať, hej, byť v tom výkone, neviem, jak sa ukázať, kde nebude odmietnutý, by mohla byť aspoň večer tam, kde sa cítil milovaný. Ale keď sa ťa dotkne, tak už vidí ten tvoj pohľad. Vidí, že aj to je zle. Teda ako z týchto dvoch pohľadov, z tejto dynamiky to zmeniť, aby tam bol opäť ten súlad, opäť tá polarita, opäť tá príťažlivosť, opäť tá túžba, opäť tá láska, opäť ten rešpekt. Myslíš, že je to nemožné? Presne toto robím so ženami v spolupráci, že meníme tú dynamiku vzťahu aj bez priamého zapojenia partnera. Ono stačí pochopiť naozaj niektoré veci v tom vzťahu, čo sa dejú, prečo sa dejú, ako ľahko ich aj vieš zmeniť a tvoj vzťah dokáže premeniť. A ak chceš lepšiť ten vzťah, aj bez priamého zapojenia partnera, tak mi napíš súkromnú správu a zisti, či ti viem pomôcť.